Ahoj. Ja ťa vítam v dnešnej nahrávke. Dnes to samozrejme takisto bude na spanie. Ale na rozdiel od mojich predošlých nahrávok to nechám trošku voľnejšie. Takže tu bude veľa metafor, veľa sugestií, z ktorých si budem môcť vybrať tvoja myseľ. Nemáme sa kam ponáhľať. Ešte predtým, než začneme, by som ti rád oznámil, že môj najobľúbenejší kurz Mysel bez limitov je poslednýkrát otvorený v tomto roku. Takže ak chceš získať Mysel bez limitov, chceš načrieť do znalostí, ktoré som piloval posledných 12 rokov v terapii s klientami, chceš sa naučiť techniky, ktoré som si odsedel na mnohých, mnohých meditačných ústraniach, a chceš odhaliť koncepty, ktoré som sa snažil pochopiť počas komplikovaných rozhovorov s theravádskymi mníchmi, tak všetko toto nájdeš v Mysli bez limitov. Takže ak máš záujem, nechám link dole v komentároch, kľudne si to pozri. Na teraz sa môžeme trošku uvoľniť, čo povieš. Teraz je ten čas, aby sme sa uvoľnili. Teraz už nemusíme robiť nič iné. Len si dať trošku času pre seba. Takže len skús zavrieť oči. Môžeš spraviť jeden hlboký nádych. A hlboký výdych. Skúsi užiť každý jeden nádych. Skús sa uvoľniť do každého jedného výdychu. Všimni si to drobné potešenie, ktoré sa skrýva za každým nádychom a výdychom. Niektoré veci berieme ako samozrejmosť, takže. Častokrát nevidíme tú výnimočnosť vo veciach, s ktorými sa stretávame každý deň. Ale mnoho vecí je výnimočných. V mnohých veciach sa skrýva potešenie. Skús ho tam vidieť. Skús ho tam nájsť. Skús sa sústrediť len na nádych a výdych. Nič viac teraz nie je zapotreby. Len nádych a výdych. Je to veľmi jednoduché. S nádychom môžeš nabrať energiu smerom hore do svojej hlavy. A
s výdychom túto energiu pusti naspäť dole do svojich nôh. Ako keby to boli vlny energie, ktoré ťa obmývajú smerom hore, smerom dole. Možno, že máš takú spomienku na to, že ležíš niekde v mori. A tvoje telo je na poli na piesku a na poli vo vode. A cítiš, ako každá tá vlna odoberá piesok spod svojho zadku a z tvojich nôh. Cítiš, ako sa tvoje telo pomaly prepadá hlbšie a hlbšie do piesku, na ktorom ležíš. Tomu sa hovorí uvoľnenie. Každý nádych a výdych môže odniesť trošku napätia. A tvoje telo sa môže stále komfortnejšie ponárať do uvoľnenia, ktoré je pod tebou. S každým novým slovom, s každým novým zvukom, s každou novou sekundou, s každým novým momentom môžeš ísť o malý kúsok hlbšie. Každá táto vlna môže odniesť kúsok pochybnosti. Každá táto vlna uvoľnenia môže priniesť nové potešenie. Ty nemusíš robiť teraz vôbec nič. Len sa sústredíš na to, ako toto uvoľnenie postupuje do celého tvojho tela. Dostáva sa do tvojej hlavy a uvoľňuje každú jednu mozgovú bunku. Každá vlna uvoľnenia môže rozpúšťať malé kúsky informácií z celého dňa. Teraz nepotrebujeme na nič myslieť. Nepotrebujeme nič riešiť. Teraz sa nikam neponáhľame. Nič sa nemusí diať. Niekedy je to fajn, keď sa nič nedieje. Niekedy je fajn sa chvíľku nudiť. Keď sme boli deti, tak sme sa vedeli nudiť. Vedeli sme len tak ležať a pozerať do plafóna. Sledovať, ako sa oblaky menia.
predstavovať si, aké zvieratka vidíme v ich tvároch? Naša predstavivosť je veľmi silná, všakže. Mnohé veci v našej mysli vyzerajú na nerozoznanie od reality. Ale sú tieto veci naozaj skutočné? Je tvoja predstava o sebe samom naozaj reálna? Si to, čo si myslíš, že si? Alebo si niečo viac, než len predstava? Ja verím, že na to prídeš čoskoro. Ty so svojou mysľou ste už prišli na mnoho vecí. Mnoho vecí ste zvládli. Mnoho vecí máš za sebou. A niekedy to vyzeralo veľmi zle. Niekedy máme pocit, že to už nezvládneme, že to nedáme. Ale nejakým spôsobom nakoniec to znova prejde. Veci nakoniec prejdú. Aj počas tejto nahrávky môžu prísť rôzne pocity. Niektoré príjemné, niektoré nepríjemné. Niektoré slová alebo zvuky môžu poštekliť určité tvoje pripútanosti. Určité nečistoty, ktoré čakajú na to, aby sa vyplavili von. Tak naša mysl funguje. Keď tá špina z našej mysle ide preč, tak to cítime. Ako keď žmýka práčka. Ty môžeš vidieť, ako tá špinavá voda vyteká do vane. Bola, kedy to tak bolo. Vždy sme si zavesili tú hadicu na umývadlo alebo vaňu. A keď práčka mala doprať, tak všetku tú špinavú, zafarbenú vodu vyliala zo seba. Nie je tu žiaden dôvod báť sa akéhokoľvek pocitu. Nie je žiaden dôvod báť sa špinavej vody. Je to len voda, ktorá zo sebou odnáša určité nečistoty. Môžeme ich nechať odísť. Môžeš si položiť svoje ruky na svoju hruď, na svoje srdce. A začni dýchať do tohto miesta. Všimaj si, ako tvoje ruky idú hore a potom naspäť dole.
Všimni si život, ktorý tebou prúdi každú jednu sekundu. A uver tomu, že to zvládneš. Uver tomu, že to bude v poriadku. Uver tomu, že sa oslobodíš od všetkého trápenia. Že každá slza, ktorá sa vykotúla z tvojho oka, za sebou odnesie kúsok toho trápenia. Každý jeden úsmev rozpustí kúsok tvojho trápenia. Každý jeden nádych a výdych je to ako keď položíš lodičku na hladinu a jemný vietor ju začne odnášať ďalej a ďalej. Zostan so svojou mysľou v svojom srdci. Buď tam, kde to je naozaj dôležité. Buď ako strom, ktorý sa ohýňa podľa toho, kam zafúka vietor. Buď ako strom, ktorý má zapustené korene a vie zostať na mieste. Nechaj to okolo seba prejsť. Nechaj to okolo seba prejsť. Nádych a výdych. My ľudia máme jednu takú vlastnosť. Myslíme si, že veciam rozumieme. V skutočnosti sa však len necháme veľmi rýchlo oklamať našou mysľou. To je ako keď sa ty niečomu venuješ dlhé roky. Beháš, alebo cvičíš, alebo maluješ. Robíš skrátka niečo, čo už je pre teba skoro rutina. No a potom za teba príde jeden ten kamarát, ktorý začal behať. Beha už 2 týždne. Všetko je mu úplne jasné. Presne vie, ako na to. Jeho diabolský plán je úplne dokonalý.
Nie je to neuveriteľné, ako v niektorých častiach nášho života berieme veci ako absolútne jednoduché. A v iných momentoch zase jednoduché veci vieme komplikovať. Tak kde je naozaj pravda? Sú veci tak komplikované? Alebo sú v skutočnosti veľmi jednoduché? Ako to v skutočnosti je? Možno len naša myseľ je trošku komplikovanejšia. Preto je dobré mať s ňou trpezlivosť. Vydržať. Tie dobré veci si vyžadujú čas. Tie dobré veci si vyžadujú trpezlivosť. Ja viem, že už by sme to všetko chceli mať. Ale skúsme ešte chvíľku počkať. Dobre? Ešte nemusíme spať. Nikam sa neponáhľame. Spánok je preceňovaný. Buda spal 2 hodiny. A bol úplne v poriadku. A ja viem, že ty nie si Buda. A možno, že si už veľmi, veľmi praješ, aby prišiel spánok. No a že tým si to trošku komplikuješ. A my sme tu teraz na to, aby sme si veci nekomplikovali. My sme tu teraz na to, len aby sme počúvali. Aby sme ležali. Dýchali. Boli uvoľnení. Takže len buďme uvoľnení. To je naša úloha. Niekedy je zaujímavé, ako za tebou ľudia prídu. Niečo ti povedia. Ty si myslíš, že ti to hovoria v tejto situácii. Ale v skutočnosti ti to hovoria, aby si si to pamätal. Aby si to pamätala celý život. Niektoré slova nás dokážu previesť celým našim životom. Tvojou úlohou je len sa uvoľniť. Tvojou úlohou je byť uvoľnený. Tvojou úlohou je byť uvoľnená.
Kde je to uvoľnenie najväčšie? Cítiš to na svojich nohách? Na svojich chodidlách? Cítiš tie pocity, ktoré sú na tvojich chodidlách? Oni môžu ísť vyššie. Cez celé tvoje nohy. Od tvojho brucha. Môže to byť veľmi príjemné. A odtiaľ môžu ísť ešte vyššie. Cez tvoju hruď. Na tvoj krk. Na tvoje páže. Cez celé tvoje ruky až do špičiek tvojich prstov a tvoj dých sa môže hrať s týmito pocitmi. Tieto pocity môžu tancovať po celom tvojom tele. Potom sa môžu postupne začať spomaľovať. Celé tvoje telo sa môže ešte viac uvoľniť. Môžeš to nechať úplne tak. Aj tie posledné kúsky kontroly môžeš zanechať za sebou. Môžeš si úplne dôverovať. Môžeš to všetko teraz úplne, kompletne, absolútne pustiť. Teraz. Môj hlas s tebou bude až do konca tejto nahrávky. Tvoje pocity. Tvoje myšlienky. Tvoje vnímanie. Tvoje vedomie. Tvoje telo. S tebou budú do konca tvojho života. To je to najdôležitejšie. Nemusíš v tom hľadať to, čo tam nie je. Nemusíš sa snažiť vyplniť každý jeden priestor. Niekedy je dobré medzi slovami nechať aj trošku ticho. Ticho, ktoré ti môže ukázať pravdu. Niekedy, až keď sme ticho,
dovolíme si len počúvať druhého človeka. Častokrát až vtedy zistíme, kto to vlastne je. Ak niekto stále rozpráva, ak sa snažíme vyplniť každú jednu sekundu našimi slovami, častokrát nám unikne celý zmysel toho, prečo rozprávame. Iba to ticho dáva zmysel našim slovám. Čas odlúčenia dáva zmysel spoločnému vítaniu. Až keď nám je za niekým smutno, až vtedy sa na ňo môžeme začať tešiť. Na čo sa tešíš ty? Určite sú nejaké pekné veci, ktoré ťa čakajú. Tak si ich dovol. Dovol si prežívať radosť. Dovol sa zasmiať. Dovol si urobiť niečo bláznivé. Dovol si vyzerať ako hlupák pred niekým. Dovol si niektoré veci až tak neriešiť. A dovol si riešiť naozaj tie podstatné veci. Dovol si žiť tak, ako je naozaj správne. Dovol si ísť tou dobrou cestou. No, ty už si na tej dobrej ceste. Tá cesta sa začala veľmi, veľmi, veľmi dávno. Vieš, čo je dôležité? Dôležité je sa na tej správnej ceste udržiavať. Nevždy to ide jednoducho. Ja viem. Ale teraz máš svoje srdce, do ktorého sa vždy môžeš nadýchnuť a môžeš si popriať. Keď to zvládnem, keď pokračujem na mojej správnej ceste. Keď sa mi moje veci podaria.
keď som s tými, s ktorými chcem byť. Keď som tým, kým chcem byť. Keď vidím veci také, aké sú. Keď sa ti to všetko podarí.